Už niekoľkokrát som vám prinesol videá, ktoré vznikli v spolupráci so spoločnosťou ZF no a týkali sa komponentov v aute. Napríklad ste sa dozvedeli, ako funguje moderný tlmič v aute, potom ste mohli vidieť diel o prevodovke v aute. No a dnes sa budeme venovať tomuto, čo je vedľa nás. To je motor budúcnosti. No a už vítam Tomáša Vnuka. Ahoj. Ahoj veľa aut, ktoré behajú aj po našich cestách, tak samozrejme majú komponenty ZF od tých úplne bežných až po tie naozaj špičkové. Určite si pamätáte video, v ktorom sme dali nemenovaný športový japonský stroj na zdvihak, a tam na nás pozerali tlmiče ZF made in Slovakia, tak to naozaj musí potešiť každého. ZF na Slovensku to nie je len manufaktúra, výroba, ale aj samotný vývoj. Ty si toho dôkazom. Čo si dnes teda predstavíme? Čo to tu máme? Tu nás sa pozeráme na elektropohon, ktorý môže byť v aute zabudovaný v kombinácii s klasickou batériou, ale aj s batériálou na palivové články. Toto konkrétne má, poviem to v kW, 80 kW, to je, to je maximálny výkon na určitú dobu. To si aj. určuje zákazník, povedzme na 10 sekúnd alebo 30 sekúnd, záleží od konkrétnej požiadavky. V sme tu vyše 2000, niečo málo cez 2000 Nm, ale samozrejme na výstupe, až na kolesách. Toto mi trošku tak akože zobralo dých, keď som si povedal, že tento malý motorček, ktorý je vedľa mňa, má 2000 Nm. Prečo a ako je to možné, že takýto malý motor môže mať 2000 Nm? Ono je to spôsobené tým, že elektromotory vo všeobecnosti dosahujú vysoké otáčky. Teda rozprávame sa konkrétne o rotore, ktorý rotuje vo vnútri. V tomto prípade máme otáčky rotora až maximálne do 16 tisíc. Tých 16 tisíc nemôžeme prepojiť priamo na kolesa, pretože maximálne otáčky kolies automobilu sú podľa jeho navrhnutej maximálnej konštrukčnej rýchlosti, povedzme 180 km za hodinu. Otáčky kolies sú v tom prípade 1400. Ale rotor sa nám točí 16 tisíc, takže potrebujeme nejaký prevod. Čiže máme tu ako keby nejakým spôsobom umiestnenú prevodovku, je to úplne jednoduchá prevodovka, je tam stály prevod a ten prevod je vždy iba nejakým násobkom alebo zlomkom otáčok rotora v pomere s otáčkami kolies. Čiže veľmi zjednodušene pre laikov to znamená to, že motor má nejaké ňutnometre, ktoré produkuje, ale potom sa to násobí Násoby. tým pomerom, ktorým on to dáva von. Presne tak. V tomto prípade je to pomer asi 1 ku 12 zaokrúhlenie. Čiže tam máme tých 2000 ňutnometrov, ktoré vieme dostať. To je stále veľa, to je sen všetkých drifterov, toto, uh, mať 2000 m. Ty si na vývoji pracuješ, človek ako na vývoji, takže aj ty tu máš to svoje také DNA, že vždy, keď víš auto, kde je to namontované, tak, tak pichne pri srdci, že ježiš, toto som ja robil. Určite áno, Dokonca z tohto som pracoval na rotore, statore, napríklad tu na tie rúry, tu no. na nejaké držiaky a pár súčiastok ešte vo vnútri, plus aj komponenty alebo... Celkovú integráciu niektorých komponentov do celého tohoto elektropohonu som podporoval ja. Aha, okay. Lebo tu to vidím, že made by Tomáš vnúk, tak to si ty, hej? Áno. No, okay, okay. Takže keď to budete niekto rozoberať, tak určite si spomente na Tomáša. My samozrejme nemôžeme z istých dôvodov teraz povedať, že presne v akom aute je to namontované, ale môžeme povedať to, že už to dnes funguje, povedzme, že v prémiových značkách, tento motor? Áno, práve CDV je v tomto špeciálny, že Dodávame naše produkty, či už 8 stupňové prevodovky, hybridné alebo konvenčné, ale aj takéto elektropohony do práve tých prémiových značiek. Ak ešte porovnáme takýto motor a spalováky, čo má zase výhoda tohto voči spalovákom? Tá konštrukcia by som povedal, že je jednoduchšia. Nepotrebujeme až také množstvo komponentov. Ďalšou výhodou je povedme, tichší chod toho motora. Asi jednou z najväčších výhod je účinnosť toho motora. Najlepšie spalováky, pre vašu informáciu, na svete momentálne má jedna francúzska firma, ktorú nebudeme menovať, jedna japonská, ktoré dosahujú účinnosť niekde tesne nad 40%. Tu máme akú účinnosť? Keď máme rotor s permanentnými magnetmi, tak sa bavíme o účinnosti až 96%. Wow. To znamená, že 40% spalováku je len premenené na ten pohyb. Všetko ostatné vlastne zohrieva okolie a ide do, do sveta. A v tomto prípade 96% tej energie, ktorá príde do motora, je naozaj využitá na pohyb toho automobilu ďalej. Presne tak. Čiže iba povedzme 4% sú tie, ktoré sa ohrieva a motor samotne samotný alebo komponenty, tie straty, presne tak. Veľmi zjednodušene povedané, natankujeme do nádrže 10 litrov benzínu, tak z tých 10 litrov je teoreticky len naozaj tie 4 sú využité na pohyb toho auta a tých 6 litrov, ktoré tam máme, je využité na to, aby sme zohrievali motor a všetkého komponent. Sú to naozaj obrovské straty a tie spalováky z tohto pohľadu nie sú dokonalé, majú veľmi ďaleko od toho. Samozrejme, to nie je len motor, čo máme, ale aj komponenty, ktoré s tým súvisia, ktoré sú nutné na to, aby to fungovalo v tom aute, aby tam nastal ten pohyb dopredu. Takže čo ešte okrem motora musíme mať v jeho okolí, aby sme to mohli zabudovať do auta? Začal by som zadnou časťou, kde sa nachádza výkonová elektronika, do ktorej je privádzaný prúd. Ten prúd je jednosmerný a tá výkonová elektronika ho upraví na prúd striedavý. Pretože elektromotor, ktorý je srdcom toho celého pohonu, potrebuje pre svoju funkciu striedavý prúd. Ten striedavý prúd na statore e, vytvára magnetické točivé pole, ktoré nám následne roztáča rotor. Čiže tok energie sa tam mení teraz z elektrickej na mechanickú. Ďalej to pokračuje cez reduktor, ktorý sme už spomínali v nejakom pomere, povedzme 1 12, a ten je prepojený zase ozubením s diferenciálom, ktorého konštrukcia je prakticky identická s bežným spalovacím motorom a ďalej sú vyvádzane napravo, nalavo poloosy alebo hriadele, ktoré sú spojené s kolesami. Čiže odpadajú mi tu komponenty typu klasický prevodovka a podobne. Je to veľmi kompaktné. Koľko to asi váži takto, keď by sme to zobrali celé zmontované? Tu sa pozeráme keď si odmyslíme tie rezy na 56 kg. Kilo. 56 kg. Približne. Spomenul si, že sem musíme priniesť elektrický prúd. To znamená, že čo je zdrojom toho elektrického prúdu? Elektrická energia, ktorú tento elektromotor potrebuje, môže byť vyrobená spalovacím motorom, vodíkom alebo priamo dodaním do siete. To boli parametre motora, ktoré teda naozaj sú zaujímavé, ale mňa ešte zaujíma tá prvá časť, ktorú sme tak rýchlo prebehli, čo sa týka samotného vývoja. Ty si mi hovoril, čo si, na čom si ty konkrétne pracoval v tomto motore, ale povedz mi takú akože insiderskú informáciu, že koľko trvá vývoj takéhoto niečo, že akože sadneš jednu nedelu k stolu a povieš, že idem navrhnúť takýto motor, chcem 2000 N, koľko to trvá? Bude to oveľa dlhšie ako jednu nedelu. Aha, som aj myslel. No. Pohybujeme sa v nejakom rozmedzi 2,5 až 3 roky. Aká veľká časť tohto sa vyrába na Slovensku? Výroba v Trnave je sústredená na výrob statora a rotora. Takže z tejto konkrétnej jednotky pohodnej tieto dva Čiže komponenty. Dá sa povedať, že naozaj vitálna funkcionalita práve tohto motora. Samozrejme, ľudí bude zaujímať aj životnosť takéhoto agregátu. Vieme, kde sa hýbali a kde sa hýbú dnes spalováky, tak sa pochvál, že koľko je životnosť práve tohto? No je to veľmi individuálne od požiadaviek zákazníka a hlavne od toho, do akého auta náš zákazník. Na aké použitie asi. Na aké je? použitie. Čiže môžeme mať osobné auto pre denné použitie na krátke vzdialenosti, môžeme mať nejakú dodávku, ktorá jazdí dennodenne niekoľko stoviek kilometrov, alebo máme nejaké ťažšie rodinné auto, povedzme. No. Takže je to rádovo v tisícoch vždy. Hej. Čiže určite nebavíme sa o tom, že 50 tisíc spadne za ruka. Nie. Môže splatiť tu to isté, čo pri prevodovkách, pri tlmičoch, tak aj pri týchto motoroch, že tie parametre, tie požiadavky definuje v prvom rade zákazník, to znamená automobilka. Ale vy ano. len navrhnete a vyrobíte podľa týchto požiadavek. Čiže bavím sa o tom, že naozaj tento motor môže vydržať oveľa viac ako bežný spalovák, ale závisí to najmä o tom, čo chce automobilka dosiahnuť. Áno. Prvotná je vždy požiadavka od zákazníka s konkrétnymi číslami, čo sa týka výkonu, krútiaceho momentu, rozmerov a zastavového priestoru, do ktorého sa musíme vtesnať. Čiže ty môžeš postaviť chladničku veľkosťou, ale keď to nevôjde do toho auta, tak je to zbytočné asi. Hej. Takže toto si zadefinujete, máte tie požiadavky od zákazníka a potom čo prvé spravíš? Máš ten nepopísaný list papiera pred sebou a kde začneš? Prvá je vždy elektromagnetická simulácia. To znamená, naši výpočtári musia stanoviť, aký rozmeroch, aký priemer má mať náš rotor stator, aby sme v rade spĺňali tie výkonnostné parametre. OK, a potom dá sa povedať, že vlastne takýto motor sa stavia znútra von, hej? Čiže máš to jadro, ktoré musí spĺňať tie parametre a okolo toho postaví všetko ostatné. To je alfa a omega vlastne toho, tej správnej funkcie toho elektromotora a potom dostaneme samozrejme aj nejakú, povedzme, obalovú krivku, ktorú nesmieme prekročiť a tomu prispôsobujeme postupne naše ďalšie komponenty, ktoré sa tu nachádzajú. Je to rôzne, niektorý zákazník si želá aj špeciálne veci, napríklad ako je parkovacia brzda, ktorá v tomto konkrétnom není, ale môže byť na prednej náprave napríklad. Iným môže byť samotný elektromotor, typ toho elektromotora, či už s permanentnými magnetmi, alebo bez nich, ako asynchrónny motor, alebo tam môže byť iný typ prevodovky, potrebujeme väčšie otáčky na kolesa, tým pádom pridáme jeden prevod a použijeme už dvojstupňovú prevodovku alebo reduktor, nie jednostupňovú ako tu na. Čiže stále na vonok papierovo môžu mať rovnaké výkony, niekto si povie v tom katalógu, že to je to isté, ale v realite to môže byť dosť odlišné. Áno. A čo sa týka vývoju, čo boli najväčšie výzvy, možno pre teba osobne alebo potom pre firmu, keď staviate takýto motor? Základnou požiadavkou a veľmi dôležitou je práve správny návrh chladenia celého tohoto systému. Nemusí to byť iba samotný elektromotor, pretože prehrieva sa nám aj výkonová elektronika, takisto ako aj elektromotor, ale chladenie potrebujú aj rôzne tieto ozúbenia, ako sú diferenciál a reduktor. Dá sa toto simulovať niekde v počítači, alebo ty to naozaj musíš vyrobiť a potom začať merať tie teploty? Na toto máme takisto skúsený tím simulátorov ktorí tieto komplikované simulácie pre, prevádzajú. My potom vytvoríme na základe tých simulácií prvé vzorky a fyzicky sa aj testujú. Na základe tejto simulácie si vytvárame akoby teplotný model celého toho našeho systému. Ty postavíme jeden, špeciál, jeden špeciálny prototyp, ktorý má veľké množstvo bodov na meranie teploty. Po zisteniach, v ktorých miestach tohoto elektropohonu sú aké teploty. Nám stačí v sérii v aute už iba jeden teplotný snímač, na základe ktorého vieme informáciu o zvyškový, zvyšných teplotách vo zvyšku celého elektropohonu. Čiže už ako celok ho meriate. Áno. No a povedzme tak z kuchyne trošku také tajné, že zisti, že nejaký komponent alebo nejaké miesto sa ti tu enormne prehrieva. Čo sa dá urobiť vtedy? Vtedy treba práve načať tú tému chladenia a snažiť sa o nejakú konštrukčnú zmenu. Dobre, chcel som ťa donútiť k tomu, aby si nám podal nejaké know-how, ale diváci, toto asi dneska nevymačknem z neho. V každom prípade, poď mi ďalšiu nejakú takú vec, ktorá stojí pre tebou, ako pred konštruktorom, ako výzva. Okrem hlavných parametrov, ktorými sú výkon a krúťací moment a rozmery, je samozrejme aj cena, ktorú sa snažíme pri každom vývoji dosiahnuť. Vieme sa pozrieť aj na to, kam ten vývoj ešte do budúcnosti podľa teba by mohol smerovať pri vývoji takýchto motorov. Je veľa možností v oblasti napríklad vynutí, nové a novšie technológie, výroby vynutí, permanentné magnety alebo samotná konštrukcia. Potom máme výkonovú elektroniku, ktorá je tiež obrovskou témou, my na nej participujeme. A tu sú asi také tie najhlavnejšie body. No dobre, A ďalšia nejaká oblasť, ktorá podľa teba, v ktorej sa dá ešte hýbať ďalej, v ktorej sa dá stále zlepšovať, takéto niečo? Je to stále e, téma chladenie, ktoré ktorej stále vidíme obrovský potenciál, pretože keď dokážeme rôzne systémy dokonale uchladiť, tak vieme z neho dostať väčší výkon. Ten väčší výkon sa dá potom e, zvýšiť aj napríklad voltážou, že prejdeme zo 400-voltového systému na 800-voltový. Mm -hmm čím vlastne z toho istého priestoru, povedzme, a váhy vieme dostať oveľa vyšší výkon na konci. Povedzme, že na tomto istom agregáte teraz prejdeme zo 400 V na 800 V. Čo sa stane napríklad s výkonom? Že vieme to uchladiť, OK, ale že čo sa stane s výkonom pri takom náraste? Podľa vzorca sa nám výkon teoreticky zvýši dvojnásobne. Mm -hmm ale tam už by sme narazili na hranice, že ako vlastne celý takýto systém uchladiť. Jednak chladí a jednak predpokladám, že aj komponenty, ktoré neboli pôvodne na to dizajnované, už sa začnú ozývať. Takže opäť nastáva ten kolotoč, alebo ten uzavretý kruh toho, že chcem vyšší výkon, ochladiť komponenty, vyšší výkon a tak ďalej. Pri, tom, pri tej požiadavke na 800 V je treba ešte dodať, že treba zvýšiť aj izoláciu Aha. a minimálne odstupy medzi vodičmi alebo medzi prúd vodivými komponentami. Aj. Takže to tiež navyšuje cenu. Toho Čiže nie je to len kononu. taký chip tuning ako aj, že teraz si prepnem na 800 V. Nie nie, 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 nie. OK, nie je to také jednoduché som myslel, ale... A ešte ďalšou výhodou aj toho 800 V systému je nabíjanie, ktoré je značne rýchlejšie ako 400 V systému. Jedným z hlavných komponentov je stator, ktorý sa na vonkajšom priemere skladá z tohoto hliníkového odliadku. Môžeme tu vidieť viaceré rebra, ktorými je zabezpečované chladenie celého elektromotoru. Ďalším dôležitým komponentom sú laminačné plechy, ktoré teraz nie je až tak vidieť, lebo sú v tom nosiči statora nalisované, ale predstavme si to ako nejaké veľké množstvo takto tenkých plieškov, prelisovaných, zlepených alebo zvarených do jedného veľkého celku a nalisovaných do tohto hliníkového odliadku. Tu na, čo vidíte v mojej ruke, je drôt, ktorý sa postupne pripraví na konkrétny tvar a vkladá sa do statora. Na viacerých miestach sa postupne do kompletnej slučky zvára jeden s druhým. Je to niečo podobné, ako vidíme tu na, len to je z iného projektu. Tie dráty sú následne vyvedené na svorkovnicu, ktorá je spojená neskôr pri montáži do elektropohonu s výkonovou elektronikou. Vidíme tu aj protikus k statoru Rotor ktorého funkciou je rotačný pohyb a prenos energie na kolesa ďalej. Skladá sa z hriadela a v tomto prípade z viacerých takýchto laminačných zväzkov, ktoré sú opäť ako v statore zložené z viacerých tenkých prieškov. Ešte pred montážou do samotného rotora sú postupne do nich kladané magnety, či už zalepené alebo poistené nejakým lisovaným spojom, aby vo vnútri pevne držali. Čo som nespomnul jednu súčastku alebo komponent, ktorý je pre právnu funkciu elektromotora dôležitý, je to snímač polohy rotora, ktorý dáva informáciu softvéru a výkonovej elektronike o polohe vlastne magnetov voči konkrétnej cievke elektropohonu. Môžeme tu vidieť aj iný typ cievky, je to úplne iný typ vynutia, tzv. koncentrované vynutie. Je to ekvivalent k vynutiu v technológiou Herpin. Tu nás si to ale môžeme predstaviť na väčšom priemere, že takýchto cievok napríklad vyskladáme do jednej kružnice 24 alebo 30 kusov. Tu nás sa pozeráme na rez s tátorom z iného projektu. Môžeme tu vidieť aj iný typ chladenia. Tu na bolo chladenie vodou cez vonkajší priemer. Tu na je realizované chladenie priamo cez laminačné zväzky, ktorým prúdi olej z jedného, jednej strany statora na druhú a tým je zabezpečované chladenie. Možno by vás zaujímalo, prečo tu mám tieto rukavice. Je to z jednoduchého dôvodu, naše komponenty nechceme chytať holými rukami, aby sa tam nedostali nečistoty. No a tým sme sa dostali na samý záver tohto videa. Ja pevne dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové a sám som zvedavý, aká bude vlastne tá automobilová budúcnosť. Či je zrovna toto motor ktorý budeme stretávať najčastejšie alebo to bude niečo iné. Dajte nám vedieť, čo vás zaujíma alebo ak máte nejaké pripomienky, tak nám samozrejme píšte dolu. Ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli toto video no a my sa vidíme najbližšie pri niečom veľmi podobne spracovanom. Možno aj my dvaja, že si pokecáme opäť o niečom z produkcie ZF. Ďakujem, čaute. Ďakujem aj ja, majte sa.